Každoročne v tomto čase, a teda aj tento rok, práve tento týždeň od 23. do 27. marca, bol dňom slovenských knižníc. Noví čitatelia mohli získať na rok bezplatné členstvo, alebo bola vyhlásená amnestia pre zábudlivých čitateľov. Knižnica od januára 2014 poskytuje svoje služby v novom, zrekonštruovanom kultúrnom dome. Sídlime tento raz na prízemí, takže sme trošku sa čitateľom priblížili, nemusia chodiť po schodoch, čo akože mnohí oceňujú. No a samozrejme, snažíme sa kupovať nové knihy, fond sme trošku vynovili, pretože pri tej rekonštrukcii a pri sťahovaní sme veľa starých kníh a takých, ktorí sa nepožičiavali, vyraďovali, takže sa snažíme doplniť ich novými. Tento rok už bola obnovená aj tradičná anketa o kráľa čitateľov za rok 2014. Dnes sme sa opätovne vrátili k ankete kráľ čitateľov za rok 2014 toto bolo. Mali sme tu dvoch víťazov ako vždy, tradične do 15 rokov. Tam vyhrala Ľudmilka Kováčová, je to žiačka základnej cirkevnej školy, prečítala zhruba 82 kníh. A v kategórii dospelých to bola pani Bernardina Šulová, a tá má prečítaných asi 141 kníh. To bolo za rok 2014, pretože za rok 2013 sa kráľ čitateľov nevyhlasoval vzhľadom tomu, že sme boli v náhradných priestoroch. Tak ja mám najradšej také skôr dobrodružné knihy, konkrétne od spisovateľa Karla Maja. Denne prečítam, ak sa mi chce, nie sú vyrušovaná, tak v kľude aj jednu knihu, v pohode. Vo štvrtok na jednom z autorských posedení v kultúrnom dome si upomienkové predmety za víťazstvo v tejto ankete prevzala kráľovná čitateľov v najmladšej kategórii. Víťazka v staršej kategórii Bernardína Šulvová sa z tejto akcie ospravedlnila. Prítomných divákov ale pritiahla vo štvrtok podvečer mladá domáca autorka Ľubomíra Brigantová, ktorá prítomným predstavila svoje ostatné knižné dielo Anielské pierka. V tejto knižočke vlastne nájdete 84 citátikov o anieloch, ktorí hovoria o tom, alebo približujú svoj svet, aby nás trošku pozbudili v tom živote. Čiže nájdeme tam citátiky o priateľstve, o láske, ale najmä o tom, že ich jazyk je proste plný nádhery a je tam milión slov na lásku a ani jedno slovo na nenávisť. Ľubka nepíše o anieloch len vo svojej knihe, ale má aj anielské srdce. Časť výťažku z predaja tejto knihy sa rozhodla venovať jednému občianskému združeniu. Občianskému združeniu Ostrov. Občianske združenie v Leviciach vzniklo pre ťažko zdravotne postihnutých, ktorí po ukončení školskej dochádzky nenachádzali uplatnenie v zamestnaní, tak sme sa rozhodli založiť občianske združenie, aby im pomáhalo zmysluplne využívať voľný čas. Pomáhajú nám rôzni ľudia od samého začiatku a tak ako pani Brigantová píše o anieloch, tak taký dobrý aniel privial aj ju medzi nás a vďačíme jej za to, že časť výťažku z tejto knižky venuje pre naše občianske združenie. O tom, ako vznikla táto anielská knižka, čo jej predchádzalo a či bude mať svoje pokračovanie, sme sa na väčšej ploche porozprávali s mladou autorkou. No a vy si môžete celý tento rozhovor pozrieť už v najbližšej rubrike Rozhovor.